Viete, kto sú kamaráti? To je predsa všetkým jasné. Kamaráti to sú deti, s ktorými je stále krásne. Kamaráti nežalujú, nerobia si žvady prieky, rozdelia si čačky, hračky, báby, autá, macov veľkých. Slniečko ráno stalo. Keď Slniečko ráno vstalo, dobré ráno povedalo, nakúklo do okienka, kde spí malá Marienka. Vstávaj hore, už je díček, umyť očka aj nosíček, z postieločky šup, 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 do školičky dup, dup, dup. Kamaráti, to je zväz, už bude mať aj ja 6. Keď má človek rovných 6, všeličo už musí zniesť, aby si už privykal nosiť v taške šlabíka. A to všetko znamená, má mať mocné ramena. Ale kto? On, aký on, to ja budem prvákom. A ja budem žiačikom prvej triedy. Naučím sa písmenka z abecedy. Poteší sa ocko, mamička. Aká som ja usilovná včelička. Keď si sadnem prvý raz do lavice, naučím sa počítať poštovnice. Poteší sa ocko, mamička. Aká som ja usilovná včelička. A keď sa mi celý rok nepodarí, spraví veľkú makuľu šlabikári. Poteší sa ocko, mamička. Aká som ja usilovná včelička. Budem prvá. Keď ja Budem prvá, začínaš ja. Budem prvák, je to tak, bude zo mňa veľký žiak. pri stole ma čaká taška, asi bude trochu ťažká. Už to tuším, už to viem, do školy ju podestiem. Do školy už tašky máme, pekné knihy do nich dáme. Pedačníky, zošity aj peračníky, to sú deti odložníky. Urobíme kruh pekný, aby sme sa vydržili podľa ruko. Spojíme sa písmene. Tak. A budeme čísať sa zdravo ručička. Každý porozmýšľa, čo je pravý. Pravú porozmýšľaním. Môžeme si dať dopredu. Pravú ruku za, pravú ruku vpred a poriadne raz. A tam si šuby a zatoč sa. A takto zakývaj. Daj ľavú ruku vpred, ľavú ruku za, ľavú ruku vpred a poriadne raz. A tam si šuby a zatoč sa. A takto zakývaj. Daj ľavú ruku
veci. Šimonko, prvý, Vládko, Vedľanko, Karuško, Hlava, Jurko, Alička a Nataška. Jurko, Alička, Nataška. Jurko, Alička, Jurko, Alička a Nataška je vedľa Aličky. Dobre, halabala začíname, áno. Šimonko, že tam si prvý. Tam si. Začínaš. Halabala, myška mala, do školy sa ponáhľala, že sa bude učiť tú veľkú malú abecedu. Začala hneď písať triede ABCD. Taká chuť a taký rozhľad, že vie dnes už od A po Z. Choďte pozrieť, človek žasne, myška už vie písať básne. Včera večer začala, halabala, myška mala. Myška a Jakub príde. Vyšli. A Jakub. Píšem. Píšem písačku, bude to len pre mačku. Tu zas bude šmaranina, ale iba pre hravina. Až keď pôjdem do školy, napíšem aj otcovi. Kristiánko, Kristiánko, Kaškovi. A Jakubko, podíkne. Jedine. Kreslínko, ukazujeme. Kreslínko guľaté a v ňom oči okaté. Čiarka na donoch zjetom, ústa idú tadeto. Pekne vítam, kulíčko, poď sa s nami hrať. Vyčari ti farbičko, všetko, čo máš rád. Výborne, postavíme sa. Výborne, tak a počúvame. Technika na mňa. Trošku sa pripravíme. Nemusíme sa, Julius, nemusíme sa začiť. Počkáme chvíľočku. Mama kaška po jazere, vo vode si šaty perie, rybky sem a rybky tam, ľaláčerky pochytám. Rybky sem a rybky tam, ľaláčerky pochytám. Prišiel kačer, taký krátky, pozobáčka, rybku lapil, uváňa sa krása bez. Volá kačku na tanec, uváňa sa krása bez. Volá kačku na tanec. Zasadíme do rukami. No podahujme. Tá myšička, chudinejte a Jakub, počúčaj, vyhnite za ručky, Šimonko. Dobre, koho budeme mať? Povedz mi, Jakubko, čo je Afrika? Afrika je kopec, na tom paprika. Peťka. Nič to nevadí, čo sa pokazilo, to sa napraví. Povedz mi, Jurko, čo je zmrzlina? Zmrzlina je voda a kde rastlina. Zle, Peťka. Nič to nevadí, čo sa pokazilo, to sa napraví.
Lietadlo je kostra a v nej sedadlo. Zle, Peťka. Ničto je pravý. Čo sa pokazilo, to sa napraví. Povedz mi, Matúško, čo je ľudská kostra? Pán učiteľ, už je toho dosť. Prišli k nemu líšky, čítali mu z knižky. Tlačia ovce za rána, bača pečie barána. Babke tečú slinky na kus baraní. Smoľal by som, nemám čo, dajte, že mi voľačo. Že som dobrý chlapec, dajte noc na strapec. Dedo, deti, raní rodina, dub pri dube dubina. Zaspievali vtáčky, poďte na dubáky. Eva ide s Editou za zelenou rakitou. Vydávaj sa, Evka, si už veľká dievka. Filomena chudera, sadla vedľa šoféra. Filomena jajka, že mu smrdí fajka. Gaga, bunal na husle. Na dole. Nevadí, sme práve na dole, až mu vyschlo. Úzka kaše gága, vo vode sa mága. Budúci na husle, jeden dobre, druhý zle. Hana s Hanou háda, čo to za paráda. Chystal sa pes na muchu, chňapol blchu v kožuchu. Už má blchu v bruchu a na uchu muchu. Išiel Ivo. Išiel Ivo po pivo, točili mu na krivo. Veľa piva mali, čo mu predali. Ľavorové korito, v tom korite je lito. Prielite mačka, bola zabíjačka. Gaga, kukurica, čelica, kása, káča, kačica. Kukurice, fúra, kása aj kuračka. Lipa, liten, labuda, lapaj náš, milá budáš. Keď sa za to hanbí, obliže si gambí. Postavíme sa, ježiva. Joj, pardon, Vladuško ešte. Vladuško, pardon. Vladuško, ešte necháme ostať. Ešte mravči. Mravči, mača pod dvorom, Mača. Mravka s kocúrom. A v komore vyši, baškrtia si spisy. Naša Anča hryzla ho. Naša Anča hryzla hlúb, zlomila si na ňom zub. Laniček je riečný, nekladze bo mliečný. Oľa, Ela, Elena, ozýva sa ozvena. Odpovedá Bravo, Ondro, Juro, Paolo. Ktoré chceš?
Z, povedz Z. Zvona. Zvona ťahá za nogus, zaplietol si do ňo fús. Teraz ho to mrzí, že má dlhé fúzy. Tam teraz Mami, takoj miła ciepło. Sa nám už predúčilo. ale no to... Nie, a nie chcę trafić. Dobra. Nie będzie jaka widzi chleb. Nie będzie. To vydržíme chvíľočku, áno. Tak, poďte nožiska. Vydržíme chvíľočku a potom Dáva raz. Vy by ste to už zaspievali aj sami, tak že? skúste zaspievať, ako to bolo. Ja som stará Ježi baba, nemyslíte, že som slabá, poznám všetky čary, lebe sa mi darí. Ja som stará Ježi baba, nemyslíte, že som slabá, poznám jednu hračku, veľkú, želku, černú hračku. Dobre, Tak, a teraz to skúsime Ide. vstupom. Tak, tak to pôjde. Držíme prsty, dúfam, že sa... Áno, už to ide. A voláme. Poďte, deti, kto dom čeká, u mňa nikto nenarieka. Ochutnajte perníček, mám plný košíček. Ja som stará Ježi baba, nemyslíte, že som zlá, poznám všetky čary, dobre sa mi darí. Ja som stará Ježi baba, nemyslíte, že som zlá, mám aj jednu hračku, veľkú, veľkú čiernu mačku. A väčšiu si robte trošku, väčšiu. Deti, kto dom čeká, u mňa nikto nenarieka. A ochutnávame. Ochutnajte perníček, mám plný košíček. A ideme dole. Ja som stará Ježi baba, nemyslíte, že som slabá, mám všetky čary, dobre sa mi darí. Ja som stará Ježi baba, nemyslíte, že som slabá, mám aj jednu hračku, veľkú, veľkú čiernu mačku. Ja som stará Ježi baba, nemyslíte, že som slabá, mám všetky čary, dobre sa mi darí. Ja som stará Ježi baba, nemyslíte, že som slabá, mám aj jednu hračku, veľkú, veľkú čiernu mačku. Výborne, môžete sa vyďať. Vladuško sa vykonať, že vám ešte povedie, hej? Vladuška, dáme to. Je Vladušek. Tmavom lese. Tmavom lese Ježi babka, pri chalúbke hraždie hrabka. Neprepraví ani slova, chalúbka
Južka si mali. Ešte Vladuško, počíte sa. Tak, dobre. A Davidko začína. Ruženka bola ľúbezná, ľúbezná princezna. A prišiel ku nej Gašparko a riekol jej: Ruženka moja, daj pozor pred zlobílom. Ruženka bola, nedala pred zlou vílou a prišla ku nej zlá víla a riekla jej: Ruženka moja, zaspí len budí sen. A prišiel Ruženka, spala 100 rokov, dlhý sen. A prišiel ku nej kráľovič a riekol jej: Ruženka moja, staň hore z toho sna. A bola svadba veselá, Dobre. Poďte teraz si sem, všetci sadnú na kraj, ako keď sme stáli na začiatku. Poďte sem. Aby sme urobili miesto. Teraz. Mačičku, že? Kde je náš? Siliška. Natálka, a je Ľučka. A psíček toto? Jurko. Dobre, môžeš ísť. Dobre, postavíme sa ostatní na bok a Ľuto začína. Zasadí som reku do mojej záhrady, teraz von ju ťahám, neviem si s ňou rady, juj vedie veľká ako dom. Hej rúb, potýre pavon, babička premilá, či máš sily dosť, nemôžeme reku premôcť, poznám na pomoc. Pomôžem vám, prečo nie, spolu reku ťahajme, juj, je veľká ako dom. Hej, potýre pavon. Ľučka premila. Ľučka premila, či máš sily dosť, nemôžeme reku premôcť, pod nám na pomoc. Pomôžem vám, prečo nie, spolu reku ťahajme, juj, vedie veľká ako dom. Hej, potýre pavon. Skoro vytiahli, že? Koho si zavolali? Psíčka. Premili, či má sily dosť, nemôžeme reku premôcť, pod nám na pomoc. Pomôžem vám, prečo nie, spolu reku ťahajme, juj, vedie veľká ako dom. Potýre pavon. A teraz komu voláme Mačičku? Mačička premila, či má sily dosť, nemôžeme reku premôcť, pod nám na pomoc. Pomôžem vám, prečo nie, spolu reku ťahajme, juj, vedie veľká ako dom. Potýre pavon. Ako ho zavolali nakoniec? Myšička
Anička, poď prosím. Anička, tam si. Jakub sedí nejak vedľa Aničky. Jolinko, vedľa Jakubka. Jakubko, čo vnímam. A že Inčka. Ide Anča do školičky, poza humná, poza kríčky. Mašľa, biela mašľa, sukňa nová, ide Anča malinová. Kravka na ňu zabučala, kamže ideš Anča malá, sliepka za ňou kocko dáka, parádna si Anča dáka. Začvíríka na ňu vtaška, kamže Anča bežíš tak. Bežím, bežím do školičky, poza humná, poza kríčky. Učiť sa mi zachcelo, preto bežím veselo. Bolo nám tu dobre s vami, otvárajú sa však školské brány. Lenže školy bude žiakom, vám všetkým ostávam kamarátom. Ahoj, baba, kočík malý, radi sme sa s tebou hrali. Čest sa víta za vlásky, kreslili ti obrázky. Podmúka, aj tebe mávam, mladšiemu ťa prenechávam. Aj ostatné autíčka, učím sa s tebou školička. Pretože už veľká škola na mňa čaká, tam si znova nájdem kamaráta. Časy kráčam za krokom krok, my sme starší o 1 rok. Nemôžeme sa stále hrať, preto chceme zaspívať. Dovidenia, lásko, my už sme malí, prečo chvíle, keď sme všetci po obede spali. Nesmiete sa na nás hnevať, nás už čaká škola. Dovidenia, veď nás len to volá. Počúvajte slabúčký hlas, dnes tu chceme zastaviť čas. Všetci spolu a každý sám, ďakujeme všetkým vám. Dovidenia, milá školka, my už nie sme malí, prečo chvíle, keď sme všetci po obede spali. Nesmiete sa na nás hnevať, nás už čaká škola. Dovidenia, veď nás len to volá. Takže, milí rodičia a ostatní hostia, ktorí ste sa dnes vyšli tu na záver, na rozlúčke s vašimi deťmi, s našimi predškolákmi, chceme sa vám všetkým poďakovať za celé roky, ktoré ste strávili s nami, za všetko, čo ste s nami prežili, my za všetko, čo sme prežili s vašimi deťmi. Takže deťom budeme prijať všetko dobré, aby sa im darilo v škole, aby vám robili radosť, aby vám nosili samé jednotky. My ich budeme určite sledovať, pretože do základnej školy chodievame a my ich tam potom už budeme takých veľkých školákov sedieť za školskými lavicami. Tento týždeň sme si to boli už aj vyskúšať. A vám všetkým želám, aby ste na nás spomínali dobrom a aby sa vám s vašimi deťmi darilo. Ešte raz vám veľmi pekne všetkým ďakujeme a deťom na rozlúčku s materskou školou dostanú deti knihy a Dobre? Keď bude asi do školy priehodne sa zaujímavé na troška. Áno? Budeme mať celý. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.